Na hodinách angličtiny sa pomerne často stretávame s problémom, aký nám Slovákom vedia urobiť hlásky typicky anglické. Ako napríklad v slovách think, thanks alebo this and that. Z mojej skúsenosti ľuďom ale veľmi pomáha, keď sa mi podarí im vysvetliť, že nejde tak celkom o hlásky úplne cudzie, ale len o iný spôsob výslovnosti hlások, ktoré dôverne poznáme, a konkrétne písmen a hlások S a Z. A v tomto duchu som pre nich rokmi praxe a tvrdého vedeckého výskumu vyvinul rečňovanku, ktorá im v tom má pomôcť. A preto v chvíľach, keď sedia za volantom alebo utierajú prach, im odporúčam si opakovať niečo ako Soňa sa smeje, alebo Zuza zjedla zub. Je to volovina ako traky, ale pomáha vám to na slovách, ktoré dobre poznáte, precvičovať práve tie problémové hlásky. Že je to len obdoba našich S a Z. Ak vás to zaujalo, moje meno je Gabriel. Príďte na skúšobnú hodinu. Hodíme reč.